Jo, to? Evo, poď, ukáž, polektaj ho. Pořádne, polektaj aj ty oči úplne vypleš. Aha, majstre, na stojáka. No? To je jenom ten ksich, co vyjde. Výmena, požičajte. Požičajte si a Ešte. Pôžička vám za každú splátku prináša extra peniaze na váš sporiaci účet. Jednoducho si požičiate a zároveň šetríte. Ale ty zuby, Jarku, no. Ale to lechta, víš? Dôvodom je Dívej. pomôže vám mukosolvan. A dívej, ale ty zuby vyprštené, dívej, dívej. Mukosolvan zmalíva z vlhkého kašľa. Jo, to lechta. No, lechta, no, dívej, bo má hubu otvorenú, víš, dívej. Kašel do 30 minút. Mukotusol. Dobre, stačí, Úľava od minútku máme. suchého kašľa. Poď ty, vidíš.